Ahojte, vítajte na inštruktážnom videu k súťaži Astronomická olympiáda, kde sa budeme zaoberať tým, ako robiť dátovú analýzu. Dátová analýza je časť súťaže popri praktickej časti a teoretickej časti, ktorá je dosť vlastná iba Astronomickej olympiáde a nevyskytuje sa častokrát na iných súťažiach, preto môžu mať účastníci v začiatku nejaký určitý problém alebo možno nie toľko skúseností, čo vlastne na dátovej analýze robiť. Preto sme si pripravili vlastne toto krátke video, alebo uvidíme, aké bude dlhé, kde si takúto jednoduchú dátovú analýzu urobíme na názornom príklade. Dátová analýza sa tentokrát, alebo tento rok vyskytuje už aj na domácom kole, v veľmi jednoduchej forme, práve preto, aby si záujemcovia o Astronomickú olympiádu na ňu navykli, aby potom nemali problém s ňou na ďalších kolách, kde už tá náročnosť môže trošku narásť. Dátová analýza vo všeobecnosti znamená, že účastník dostane k dispozícii nejaké jednoduché zadanie a nejakú tabuľku čísel, alebo údajov, lepšie povedané. A jeho úlohou je tieto údaje častokrát narysovať do milimetrového alebo grafového papiera a následne s týmito dátami urobiť nejakú tú analýzu, nejaký ten rozbor, aby zistil odpoveď na nejakú otázku. V tomto prípade zadanie je veľmi jednoduché. Zobudili sme sa na neznámej planéte a jediné, čo máme u seba sú stopky, niť a závažie. Tak sme sa rozhodli odhaliť to, kde sa nachádzame pomocou odmerania ťažového zrýchlenia na povrchu. A tu je tabuľka našich meraní. To, čo tu nie je úplne možno vyrieknuté, je, že používame tieto pomôcky, túto niť, stopky a závažie ako matematické kyvadlo. To znamená, že sme niekde tu nič zavesili, na jeho koniec dali závažie a merali dobu kmitu tohto závažia. Tým, že je to matematické kyvadlo, tak predpokladáme, že tá niť má malú hmotnosť voči tomu závažiu, že tá výchylka je malá. Toto je iba názorný príklad. Keď by ste dostali dátovú analýzu na súťaži, tak všetky tieto veci by tam mali byť poriadne vysvetlené. A čo je ale potrebné tu, aby ste poznali, je, že doba kmitu, to T, je v nejakom zmysle závislé od toho L, čo je dĺžka toho závesu. A to konkrétne cez rovnicu 2π krát odmocnina z L deleno G, kde práve to G je to ťažové zrýchlenie, ktoré nepoznáme, alebo to, ktoré chceme vlastne zistiť. No, prvé, čo vám mohlo napadnúť je, že no ale keď vlastne ja poznám T a L pre každé meranie, tak môžem si vypočítať, akému G jedna to povedzme zodpovedá. To isté pre druhé meranie, tretie meranie, štvrté meranie. A potom, keď sa ešte cítim fancy, že chcem ako mať vyššiu presnosť, tak robím priemer všetkých týchto Gčok a získam nejaké G priemerné, ktoré asi by malo najlepšie zodpovedať tomu môjmu meraniu. Áno, toto je celkom jasný posúd, čo by som vlastne s tým mal robiť a že prečo by som sa vlastne teraz mal trápiť s tým, aby som to dával do grafového papiera a nejak s tým ďalej pracoval. No ide o to, že tento postup jednoduchý vám vytvorí alebo vypočíta to Gčko, ale ono častokrát tie dáta sú zaťažené nejakými chybami alebo nejakými inštrumentálnymi chybami, dá sa povedať, že povedzme tá niť nebola úplne hmotná, je to nejaký odpor vzduchu a podobne. A práve všetky tieto inštrumentálne chyby a tieto nedokonalosti sa vám ukážu práve až po tom vyplotení do grafu. Ďalšia vec, čo môžete odhaliť je, predstavte si, že by tu bolo zrazu nejaký údaj, nejaké meranie, ktoré absolútne nezodpovedá všetkým ostatným, že z neho by vám vyšlo Gčko, povedzme nie 9, ale povedzme 28. Tak potom sa môžete zamyslieť nad tým, že či takéto meranie vyhodiť, nevyhodiť. Ale ono to, že či ho vyhodiť alebo nevyhodiť, je možno lepšie všimnuteľné práve až keď si to človek vykreslí do grafu. Takže to, prečo robíme dátovú analýzu typu, že kreslíme si graf a následne s ním pracujeme, je práve preto, aby sme sa zbavili nejakých chýb toho samotného merania. Čiže akoby informácia, ktorú vám častokrát na tej astronomickej olympiáde nepovedia, že prečo
musíte do toho grafu nás vlastne vôbec tie veci kresliť. Alebo lepšie rysovať. To je jedna vec o odstranení hrubých chýb. A jednak dalo by sa povedať, že nie je potrebné mať ani grafový papier, že vám bude stačiť kalkulačka, pretože kalkulačka vo výsledku zvládne veľa z tých vecí, čo potom budete robiť na grafovom papieri, ale práve ono sa na tej astronomickom papieri aj určitým spôsobom boduje alebo hodnotí, že ako viete pristupovať k tomu zobrazovaniu tých údajov, že či viete vhodne si navoliť osy, či viete si vhodne navoliť mierku a vlastne že ako presne viete tie dané body rysovať. A ako máte nejakú intuíciu, ako s tými dátami pracovať. Tak, v podstate základná vec, ktorá sa týka dátových analýz je, že jedinú dátovú analýzu, ktorú viete akoby takto z ruky alebo pomocou papiera a pravidka uskutočniť, je fitovanie rovnice typu y od x rovná ax plus b, čo je lineárna rovnica. A vy sa teraz môžete opýtať, že OK, ale tu na to t závisí od odnosniny z l, že čo môžem s týmto urobiť? No, je to strašne primitívne, pretože vlastne vy keď sa pozrite na túto rovnicu, tak vy si ju trošku idete preusporiadať. A to je, že t sa rovná 2pi, kde ono odnosnina z g krát odnosnina z l. Toto tu, nejaká konštanta, ktorá sa vlastne v priebehu celého merania nemení, pretože to 2pi to je matematická konštanta a odnosina z g je fyzikálna konštanta. Že toto tu je moja konštanta a, ktorá sa nemení a vynásobujeme niečím, čo mením, a to je odnosina z l. Ja síce mám vynesené v tabuľke l, ale zase nie je žiaden problém všetky l zameniť za odnosninu z l. A tu si ich jednoducho vypočítam. A toto tu je vlastne moje x. Tu vidíte, že máme a krát x, nemám tu žiadne b. Nejaké b tam predsa len bude, a to je nejaká chybovosť celej tej aparatúry, nejaká systematická chyba tej aparatúry. A práve tým, že si to niesieme do grafu a fitneme to ručne, tak môžeme sa zbaviť tejto chyby. Takže náš výsledok g bude o niečo presnejší. Čo je ešte dôležité vedieť je, že ja keď fitujem túto dátovú analýzu, tak môžu požadovať, aby sme tie dáta iba vyniesli a vyniesli tam samotnú lineárnu závislosť, ale môžu požadovať, aby sme tieto koeficienty a a b zistili priamo z grafu, a ak to nie povedia takto priamo, že musíme ich zistiť iba z grafu, tak tým si môžeme dopomôcť kalkulačkou. To si ukážeme nakoniec, ako to uskutočniť. Ďalšia vec, čo je potrebné vedieť, je, že môžu ešte sa pýtať na to, aby sme vedeli odhadnúť chyby od toho fitu. Na to je viacej postupov, ale my si ukážeme iba jeden najzákladnejší, pretože ten vo väčšine prípadov bude absolútne stačiť. A to je tzv. Min-max metóda, ale k tomu sa ešte vrátime. Takže, ako vidíme, tak chceme fitovať, alebo chceme vynášať nejakú takúto závislosť. To znamená, že táto konštanta krát x, čo je naša odnosina z l plus b. Čo znamená, že si musíme vypočítať práve odnosinu z l, ktorá má jednotky odnosina z metra. K tomu využijem práve kalkulačku a nie je to nič zložité, jednoducho teraz začnem naťukávať do kalkulačky odnosina z 1, to je 1, odnosina z 2,5,
Tak, máme urobenú druhú tabuľku, vlastne priamo tých dát, ktoré budeme vynášať. Takže budeme vynášať tieto dvojice údajov. Jedna vec, čo sa hodnotí na dátovej analýze je, ako dobre viete využiť plochu grafového papiera, pričom je to väčšinou brané tak, že ak využite aspoň 50% plochy, tak máte za to body, ak nevyužite 50% plochy, tak nemáte za to body. Základné pravidlo je, alebo nejaká taká ako typické číslo je, že na x-ovej osi je ich asi okolo 15 cm alebo 15 týchto veľkých štvorček, ktoré by mali mať typický centimeter a na y-ovej osi ich typicky niečo ako vyše 20. Takže teraz, ak sa pozrieme na to, že chceme vyniesť tieto všetky údaje, tak si všimneme, že tu sme od čísla 1 po číslo 3, povieme si, že chceme začať 0, 0, takže ideme od 0 až po 3, tak asi najlepšie to vyniesť na tú x-ovú, na túto osu, na tú kratšiu, pretože vlastne 3 je lepšie nejak videlené približne nejakým tou 15. Zatiaľ čo tu chceme vynášať údaje povedzme od tej 0 taktiež, že chceme začať fakt 0, 0, čo nie je ale úplne akoby jasná vec, vy sa môžete rozhodnúť, či chcete alebo nechcete začať tej 0, 0, alebo vám to povedia priamo alebo malo by to nejak výjsť z toho zadania. Ale v tomto prípade to chceme urobiť, pretože chceme odhaliť Ačko aj Bčko aj pomocou pravítka, takže nám bude lepšie, ak budeme mať vynesené aj údaje alebo hodnoty od 0, 0. Takže ideme od 0 až po takmer 12, a keďže tu ich je niečo vyše 20, tak myslím, že 24 ich tu je, tak pojeme od 0 po 24 týchto veľkých štvorčekov. Čo znamená, že ak si to dobre navrhnete, túto škálu, tak sa vám bude veľmi dobre počítať. Ide totiž o to, že tento milimetrový papier by mal mať, že každý tento maličký štvorček, ktorý neviem nakoľko je dobre to vidieť, skúsime to priblížiť, že každý tento maličký štvorček má mať 1 mm a 10 za sebou ich tvorí centimetr, ktorý je zvýraznený hrubšou čiarou. Určite to takto bude, ak si milimetrový papier kúpite. Ak si ho vytlačíte doma, tak to nie je úplne zaistené, pretože tá tlačenie to môže mierne naškálovať, alebo ona sa to snaží nejak vtesať na ten papier s nejakými hranami, táto nemusí úplne presne výjsť. Ale keď máte kupovaný originálny milimetrový papier, tak by to malo táto vec sa dodržiavať. Ak máte tento milimetrový papier, ktorý nemá presne ako tie milimetre, tak samozrejme bolo by vhodné použiť pravítko, jednoducho si to presne vymeriavať, ale v tomto prípade, keď viem, že toto nie je 1 cm, tak sa budem tváriť, že to je 1 cm a to pravítko využijem iba na to presné rysovanie. Takže teraz nejaká tá škálová analýza, takže tu si hovorím, že odmocnina z L sú nejaké čísla, ktoré sú od 0 po povedzme tých niečo ako 3, pričom je to v metroch. A bude sa mi to dobre rátať, ak bude tých 15 štvorčekov tu na. Takže si to len overíme, že ich tu naozaj je. Takže tu je 0, tu je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ja si to hneď označím, že toto je 15 stĺpčekov a viem, že to budem chcieť, aby toto bolo 3 metrom, tak si tu rovno napíšem hodnotu. Nie je to 3 metre, je to 3 odmocniny z metra, aby som bol úplne presný. Ja si napíšem 3 a čo ešte dôležité je byť určitým spôsobom ako exaktný alebo dodržiavať nejaké zaužívané postupy, ako je napríklad to, že vy by ste mali vždy na tej ose vyznačiť, že ktorým smerom sa zväčšuje. To sa väčšinou označuje proste tým, že tam dáte šípku. Takže tu pôjde šípka, pretože týmto smerom sa tie údaje zväčšujú. A zároveň si rovno k nej napíšem, že akú hodnotu, alebo že akú veľčinu tam vynášam a mám dva relatívne 3 prístupy, ako to urobiť. Taký nejaký starší povedzme, alebo nejaký taký v minulosti viac zaužívaný bolo, že vyniesiem to, čo tam vynášam, takže odmocninu z L, dám akoby znak, dám lomitko, to napíšem jednotku, v ktorej to vynášam, takže odmocnina z metra. To môže nakad mýliť, takže častejšie sa už použije niečo na štýl, že je to odmocnina z L a do guľatých zátvoriek sa vyniesie v akej jednotke to je, takže odmocnenie z metra.
Eventuálne ešte môžete vidieť, že tu sú hranuté zátvorky, ale v postpravnosti sa mali používať guľaté zátvorky. Hranuté sú, pretože asi častejšie tým ľuďom prídu krajšie. Takže tu nám si práve vyniesli, že akú jednotku vynášame na x-ovú os a rovno na x-ovú os samozrejme vynášame tú druhú. Takže to je t v sekundách. A opäť si zaznačíme, že týmto smerom sa tie jednotky zväčšujú. Čo ešte dôležité je, že chcete pracovať so ceruzkou, pretože tu môžete ľahko gumať, ak chcete mať naozaj ostrú, aby ste mali vysokú presnosť toho merania, toho kreslenia. Eventuálne následne môžete tie veci zvýrazniť. Napríklad ja teraz môžem prísť a tým, že mám osu naozaj tú prvú čiaru, čo tiež úplne nie je vždy samozrejme, ale tak v 80% prípadov to je pravda. Tak si tú prvú čiaru, tú moju základnú x-ovú os môžem proste zvýrazniť napríklad nejakou novinkou fixkou nejakej farby. Pričom si zároveň môžeme zvýrazniť aj samotnú tú jednotku, takže tu je 3. Dobre je si tie jednotky vlastne ako ich tam nejak ako vyniesť, aby sa vám ľahšie následne orientovalo, ale to ešte urobíme neskôr. Takže tu na druhej ose chceme ísť od približne 0 až po niečo ako 12, takže bolo by super pre tu nejaké delenie, keby to bolo 24 riadkov tu na. Tak si to overíme, či to je pravda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 1, 2, 3, 4. Tu je 24 riadkov, čo by malo zbrať asi 12 sekundám. Tak, a opäť si tu môžeme túto celú os zvýrazniť. Dôležité pri dátovej analýze je, že máte akoby len častokrát jednu možnosť, ako to máte iba akoby čas to iba raz narysovať, pretože prerysovať všetky body by bolo príliš zdĺhavé, preto sa snažíte to najprv robiť čo najpresnejšie ceruzkou, až keď si naozaj istý, tak to nejak vyťahujete podľa tou fixkou. Tak, teraz ak sa vám lepšie orientoval, tak si doplníme zvyšné jednotky, takže v tejto škále, kedy prípada na x-ovej osi na 15 stĺpčekov 3 odnosníc z metra, tak to vychádza každý tento zvýraznený stĺpček je 0,2 odnosníc z metra. Tak to môžeme napísať, takže tu 0,2, 0,4, 0,6, 0,8, 1, 1,2, 0,4, 1,6, 1,8, 2, 2,2, 2,4, 2,6. Teraz musím dobre trafiť raz, 2, 3. Ono, jak som to tlačil na miestnej tlačení, tak niektoré zvýraznené čiary úplne nevidno. Tak je to táto čiara, je to 2,8. Tým, že si tieto jednotky sem aj dopíšete, tak si overíte, že naozaj tá škála nejak vychádza. Tu na tejto strane sme mali na 12 riadkov na 24 riadkov 12 sekúnd, to znamená, že potom každý tento zvýraznený riadok je 0,5 sekundy. Môžeme eventuálne iba označiť každý druhý ako 1 sekundu.
jedna vec je, že vždy keď sa na astronomickom olympiáde povie dátová analýza, tak sa vždy myslí práve takáto ručná dátová analýza na papieri. Nikdy nie nejaké plotovanie v Exceli alebo v GNU-plote alebo niečom podobné, alebo nejaké programovanie v Pythone. Vždy je to brané ako táto fyzická geometrická vec. Tak, teraz už keď máme naše osy, ktoré sú, môžeme aj samotné tie jednotky zvýrazniť, že tu na to bolo odnosina z L v jednotkách odnosina z metra, to je to T v sekundách, tak teraz už neostane nič iné, iba samotné tieto údaje vynášať. Základná vec je, že keď chcete robiť ten bod v tom samotnom grafovom papieri, tak chcete robiť krížik alebo x-ko, pretože práve x-ko pri použití ceruzky dáva najpresnejšie umiestnenie toho bodu. Ak ste používali nejakú guličku alebo štvorček, trojuholník, tak tá presnosť je akoby znížená, pretože vlastne, že kde presne na tom krúžku sa nachádza ten výsledný bod. Tak toto je akoby tá zdĺhavejšia časť, ale jednoducho je potrebné uskutočniť, takže ideme prvým bodom, to je 1, takže nájdeme si na x-ovej osi jednotku. Ja si to ešte väčšinou akože nejak tak nejakú ceruzku tam položil, aby som to stále videl, že kde je to miesto, na ktoré sa mám pozrieť zvisle. A sekund má byť 4,63. Spomínal som, že týchto 10, alebo tento jeden zvýraznený riadok je pol sekundy, potom logicky každý milimeter je 0,05 sekundy. Takže vy viete, že akoby neviete, že akoby nie je možné pre vás zobraziť 0,03, ale viete zobraziť iba buď 4,60 alebo 4,65. Takže logicky musíte následne zaokrúhľovať. Takže v tomto prípade to bude 4,65. Takže nájdem si 4 a potom sem 65, to znamená, že to bude 4,5, 4, 5, 5, 4, 6, 4, 6 a pol. Na tom mieste robíte x-ko. A to je prvý bod. Ja to môžem zvýrazniť, aby to bolo, že vidíte, že je na tom mieste. A to je iba vyniesenie toho jedného bodu. Môže sa vám stať pri tých náročnejších dátových analýzach, že vám tam dajú, že máte nejakú akoby chybovosť tohto merania. To znamená, že máte takzvané ausmerlenú odchýlku, nejaká chybovosť merania, označuje sa to typicky ako sigma a dolný index napríklad 100t. A to vám uvedú, že to je povedzme 0,5. Tak v tomto prípade vy od tohto bodu musíte viesť čiaru hore a dole, pretože sme v tých sekundách, čiaru hore a dole na vzdialenosť 0,5. To znamená, že to je o šírku práve o jednoho hrubého, alebo o tých 10 mm. Takže by to bolo nejak takto. A čo na to urobí akoby čiarka. Následne na koncu sa urobí takéto akoby ukončenie. A to isté do druhej strany. A tomu sa hovorí error bar alebo chybová úsečka. A v tomto prípade žiadne takéto chybové úsečky kresliť nemusíme, takže si ju vymážeme. Takže je dobre mať gumu, ktorá veľmi nešpiní ten papier, ako v tomto prípade tá moja. Tak. No a nestane nič iné, iba postupovať systematicky a postupne vyniesť všetky údaje. Môžete si samozrejme nejak tie odfajkovať, že ktoré máte hotové, aby sa vám nemýlilo.
Tak, v tomto momente som vyniesol všetky body. Tak presne ako som vynašal, nebola až tak vysoká, preto som to robil natiahnutými rukami. Ideálne, keď budete na tom pracovať vy, tak chcete naozaj záležať, robiť to pomaly, postupne, naše s pravítkom a tak ďalej. Tak chcete naozaj to pekne rysnúť, ja som to teraz proste robil čo najrychlejšie, sme sa s tým nezdržiavali. Tak a teraz tu máme vyniesť toto body. A vy by ste teraz mali byť schopní ich preložiť vlastne lineárnou rovnicou, to znamená, že práve nejakou priamkou. Ideálne je mať pravítko, ktoré je priehradné, aby ste videli body jednak nad pravítkom a jednak ako pod tým pravítkom. A to, ako urobiť čo najlepší fit týchto bodov, tento fit ako nájdenie tej ideálnej rovnice, je tak trošku o nejakých skúsenostiach, že ako dobre to vidíte. Vlastne dve také základné pravidlá je, že chcete, aby to pravítko bolo ku všetkým tým bodom čo najbližšie, s tým, že akoby nechcete akoby urobiť niečo takéto, že zrazu tá vzdialenosť od nejakého bodu je príliš vysoká. Chcete naozaj vyrovnať, aby všetky tie body boli približne rovnako vzdialené a čo najmenej od tej vašej spojnice. Ale zároveň také akoby druhé mierne pravidlo, ktoré ale nie je akoby potrebné dodržiavať úplne na 100% je, že chcete mať rovnaký počet bodov nad pravítkom aj pod pravítkom. Teda v zmysle tejto polovici aj v tejto polovici. Nie je to ako pravidlo, ktoré sa musí dodržiavať akože úplne nejak na 100%, ale je to dobré pravidlo. Že ja teraz skúsim nejak tak vhodne tu naštelovať toto moje pravítko. A toto je asi celkom môže byť možno tu nás som ďaleko niečo asi takto. Tak keď fitujem, tak mám dva pojmy, ono sa to úplne asi tak časokrát nerieši, ale ak robíte spojnicu alebo tento fit na papieri a robíte to v rozmedzi od najmenšieho bodu po najvyšší bod, tak to je interpolácia. Ak by ste ťahali túto krivku ďalej, tak je to extrapolácia. Vlastne úplne častokrát si tak nebaví na tých olympiádach, ale ako je to dobré vedieť. Takže ja najprv robím tú interpoláciu, to znamená, že zaznačím si krivku odtade asi potade a následne extrapoláciu zvýrazním tým, že to urobím prerušovanou čiarou. Pričom pre ďalšiu analýzu chcem túto čiaru dotiahnuť až na moju os. A môžem ťahať o niečo ďalej. Tak. Ja môžem teraz si vlastne to, čo som nakreslil, aj zvýrazniť. Najprv si vyrazním intrapolovanú časť. A následne extrapolovanú časť. Toto je aký mierne optional krok, nie je potrebný, ale následne sa s tými datami môže lepšie pracovať. Samozrejme, pokiaľ tá vaša fixka nie je nejak príliš živá, že by zrazu vám úplne zabila celú tú presnosť toho rysovania. Tak. No a v tomto momente už viem odhaliť z tohto fitu mojou krivkou, čomu je rovné Ačko aj čomu je rovné Bčko. Takže Bčko je vlastne tento priesečník s y-ovou osou. Takže tu mám 0,5, 0,55, 0,6, 0,7, asi 0,75 sekundy je rovné B. Takže akože túto informáciu asi chcete si skôr písať mimo tohto grafu. Graf má byť ako ten úhradný kus papiera, kde sú iba
podstatné veci a túto informáciu, čo mu je rovné to Bčko, z toho od písania by ste si mali ideálne napísať na druhý papier. Tak, a teraz keď už mám Bčko, tak vlastne z ľubovoľného miesta na tejto krivke viete vypočítať Ačko. Ideálne ale je povedzme niekde v týchto vyšších hodnotách, takže povedzme, že teraz vidím, že pre hodnotu 3,2 odnosiny z metra sa pohybujem niečo ako 11,6 sekundy. Takže viem, že Bčko je rovné 0,75. Moje akoby to y sa rovná 11,6. Moje x sa rovná 3,2. A keďže y sa rovná ax plus b, takže y minus b deleno x rovná a. To už viem veľmi poľahky dorátať. To je 11,6 minus 0,75 deleno 3,2 a získam výsledok, že a sa rovná 39. Tak, dúfam, že to mám správne. Dúfam. A teraz mám takto zistené svoje Ačko, ale mňa zaujímalo to Gčko. No ale viem, že A je rovné 2pi deleno odnosina z G. Takže v tomto momente je to jednoduchá úprava a viem, že G sa rovná 2pi deleno A to na druhu. Takže dostávam výsledok, že G je rovné asi 3,435 meter krát sekunda na minus druhu. To je môj výsledok. A keď sa pozriem na sebe, ideálne by som v tejto mal nejakú ďalšiu tabuľku, kde by boli ťažové zrýchlenia jednotlivých planét, tak si môžem pozrieť, že toto ťažové zrýchlenie asi najlepšie zodpovedá Marsu. Takže viem, že som sa zobudil na Marse. A to všetko som zistil len vďaka tomu, že som si urobil takúto jednoduchú dátovú analýzu. Posledné dve veci je teda, ešte keď sa nás náhodou pýtali na odhad chýb, tak jedna z metód je tzv. Min-max metóda, ktorá spočíva v tom, že opäť fitujete tieto body, ale snažíte sa akoby to vaše fitovanie tak trošku pušnúť jedným smerom. Akoby, že jednak dohora, čím akoby zväčšujete, odhadujete to najväčšie možné Bčko a jednak nejaký ten náklon. Najlepšie, keď zvyšujete Bčko, tak ísť akoby do menšieho Ačka, takže od tohto základného fitujete hore a točíte doprava a snažíte sa v nejakom takomto maximálnom možnom zvýšení a natočení odhadnúť tú vašu krivku, ktorá ešte ako také vystihuje tieto údaje. Možno niečo takéto. Tu si zvýrazním oranžovou. Taký nejaký ten maximum a potom nejaké to minimum, to znamená, že chcete ísť dole, takže znížiť Bčko a natočiť sa doľava, takže zvýšiť Ačko. A opäť sa snažíte nejak takto odhadnúť, aká krivka asi najlepšie vystihuje tie vaše údaje. A tu už rovno idem farbou zelenou a zvýrazím si to. Takto získate dvojicu lineárnych fitov a vlastne najlepší fit sa berie ako priemer týchto dvoch, že ako z každého tohto fitu určite Ačko a Bčko a následne, takže ako máte, že máte A max, B max, A min, B min
a ako najlepšie Ačko beriete A max plus A min deleno 2 a ako nejaký odhad chyby toho Ačka beriete A max minus A to najlepšie, alebo to je priemerné. A to isté platí pre Bčko. Takže toto je tzv. min-max metóda odhadu chyby lineárnej závislosti. Pričom túto vec môžu od vás požiadať priamo alebo nepriamo, že buď vám povedia, že urobte min-max metódu, alebo vám povedia, že určite grafický odhad chyby vášho fitu. No a potom ešte môžete urobiť to, že ak máte kalkulačku typu nejaké to lepšie Castello Texas Instrument, tak častokrát majú v nejakom to menu časť štatistika. Teraz približím. Kde sa vás vlastne môže opýtať, že akú máte premenu, alebo že aká je vaša závislosť. Tak v našom prípade je to tá dvojka, je to, že istom sa na A plus Bx. Majú vymenené to poradie tých konštant. Ale to nás netrápi. A následne sa vám zobrazí takáto tabuľka na tej kalkulačke, kde vlastne vy môžete priamo zadať údaje z tejto vašej tabuľky. To znamená, že L je to naše X a T je to naše Y. Takže v tomto prípade môžeme ísť 1,58. Jedno overenie, že ste to dobre naťukali, je, že máte rovnaký počet x-ových a y-ových údajov. Tak, takto keď ste už všetky údaje dali do tejto kalkulačky, tak v tomto prípade sa uskutoční ja to trošku oddialím, trošku netriviálna vec, a to je, že sa dá AC, ktoré väčšinou tie údaje akoby, ale že keď máte v móde klasické kalkulačky, tak AC väčšinou tie údaje maže, a tomu povedám AC, dostane sa na akoby príkazov riadku tej nejakej štatistiky a v mojom prípade idem do Options, dám si výpočet regresie, teda 3 a on čo mi tu zobrazí je presne to, čo som vlastne robil celý čas na tom papieri. On mi zobrazí, čo mi rovné to Ačko a to Bčko, ale v tomto prípade je to opačne, u nás to bolo toto prvé Bčko a toto druhé Ačko, takže kalkulačka mi povedala, že Ačko je rovné 3,2 a Bčko je rovné 1,12. Čo keď si porovnal s našimi meraniami, keď sme odhadli Bčko ako 0,75 a Ačko sme odhadli ako 3,39, tak sme na tom celkom dobre. Celkom dobre môžem povedať, pretože kalkulačka vlastne to, čo urobí, je ako urobí dokonalú tú lineárnu regresiu. My sme to robili akoby z ľudského pohľadu, akože pozrieme sa na tie údaje nejak tak akoby vlastným okom, s vlastnými skúsenosťami, sme zaťažení tým, ako sa nám to tá krivka samotná môže páčiť, nepáčiť a tak ďalej. Kalkulačka robí vlastne exaktne lineárnu analýzu. To je kvôli tomu, že fit lineárnou funkciou je jediný fit, ktorý je akoby, hovorí sa tomu analyticky spočítateľný. To znamená, že existuje priamo nejaká rovnica, takže existuje nejaké A, kde tu je proste nejaká šialná rovnica a keď do nej nahodíte všetky tieto údaje, tak vám vyhodí, čomu je exaktne rovné to Ačko. No a to práve robí tá kalkulačka. Takže vlastne môžem povedať, že toto tu je akoby ten najexaktnejší výsledok. Preto napríklad, keď nepôjde akože priamo v zadaní, že chcú, aby ste urobili ten fit z tejto krivky, ktorú nakreslíte, tak môžete urobiť si túto analýzu na kalkulačke a následne vlastne túto funkciu, ktorá vám vyhodí táto kalkulačka, vykresliť do toho grafu. Pretože vlastne to bude tá najpresnejšia
možná funkcia, ktorá fituje všetky tie dáta. S tým, že opäť AC sa vrátime naspäť a myslím, že sú tu aj nejaké ďalšie údaje. No môžete sa nejaká zobrať R-ko je nejaká podobnosť tejto mojej krivky k skutočnej lineárnej funkcii, že jednotka je maximum, je tu 0,97. Môže sa pohrať s tým všetkým, čo vaša kalkulačka o tomto zmysle dokáže, s tou lineárnou regresiou alebo s tou štatistikou. Úplne neviem, čo všetko dokáže táto moja. A to je vlastne všetko. Teraz vlastne jedine ostáva vám povedzme vyplniť nejaký ten odpoveďový hárok, zaznačiť všetky vaše výpočty, nejak to pekne popísať a odozdať a dúfať, že ste to robili všetko správne a že vám vyšiel správny výsledok. Ja ešte eventuálne používam, tu všetko ukazujem, tak nejak zobrazím nejakej tej grafike ešte, že aké boli tie merania, možno naskenujem tento papier, ak to bolo lepšie vidieť, ukážem možno samotné tie rovnice pre lineárnu regresiu a to je vlastne všetko, takže vlastne vidíte, že za 47 minút sme vlastne prešli fakt systematicky celou tú lineárnou regresiou. Nepredpokladám, že by vám tá domáca úloha mala zabrať viac ako hodinu, no možno je to trošku viac údajov, ale je to práve iba takýto jednoduchý prístup. Až neskôr na tých neskôrších klasách to môže stiažiť nejakými ďalšími otázkami. Dúfam, že vám toto video niečo prinieslo. Ak by boli nejaké problémy, neváhajte sa na nás obrátiť. Oficiálny mail Astronomickej olympiády je ao@aosk.sk, ktorý je aj na stránke. Takže ak bola akákoľvek otázka, že vám tie úlohy úplne nejdu, tak skúste sa kvôli nás obrátiť. Eventuálne na našej stránke je veľa materiálov, ktoré môžete využiť k samoštúdiu a lúčim sa s vami a držím vám palce, aby vás práve táto akoby zvláštna vec, lineárna analýza, ktorá je dosť jedinečná pre Astronomickú olympiádu, nezastihla a nezabraňuje vám nejak v postupe. Majte sa.